Volám sa Bystrik Tupy a reprezentujem organizáciu IMA, ktorá je teda v Trakoviciach, ktorá sa nachádza, ktorá tu vyvíja svoje aktivity. Dnes v sobotu sa tu konal stolnotenisový turnaj. Prišli sem mladí ľudia z Trakovic, z Máženic, z Bučian, z Leopoldova, z Lohovca. Akcia bola veľmi úspešná, bola veľmi dobrá. Prišlo nejakých vyše 20 detí, a teda mladých ľudí. Ja sa volám Maroš a určite som sem prišiel si zahrať stolný tenis. Môžeme si tu všetci zahrať, každý si zahrá s každým v podstate. A je to aj dobre organizované. Pán Štol to dobre vymyslí vždycky a že v podstate je to dobrá hra vždy. Prečo to robíme? Pretože chceme teda, aby mali nejakí tí mladí ľudia a deti nejaký zmysluplné naplnenie toho voľného času. A teda máme radi tento šport a teda robíme tu aj teda pravidelne nejaké stretnutia, tréningy a takéto súťaže aj pre mladých a chceli by sme aj pre starších urobiť a postupne sa nejak rozbehnúť.